Pokiaľ si skutočný filmár, tak by si mal vedieť manuálne ostriť. Autofokus by ťa nemal ani len zaujímať, pretože klienti si ťa platia za to, že to máš mať celé pod kontrolou, že vieš čo robíš a že doslova máš v sebe to umenie práce s tou kamerou. Aj takéto veci čítam často na fórach, v rôznych diskusiách a aj od mojich takých, dá sa povedať, že idolov, ktorých prácu si veľmi vážim. Ale musím povedať, že mám na to trošku iný pohľad, pretože veľakrát som autofokus využíval na svoju prácu a mnohokrát mi to bolo veľmi praktické a dokázal som sa na to spoľahnúť. Zdravím ťa pri dnešnom videjku, v ktorom sa spolu pozrieme na nový update kamery od Blackmagic, Cinema Camera 6K, je to tá full frameová Open Gate, pretože prišli s updateom, kedy uvoľnili autofokus, trackovanie objektov aj tváre a aj kontinuálny autofokus. V predošlom videu som sa trošku sťažoval na to, že ten autofokus je v podstate dosť taký nepoužiteľný a bol loknutý na stred tej kamery. Teraz sa to celé zmenilo, takže idem to vyskúšať, aj keď nemám od toho veľmi veľa očakávaní. Poďme si rýchlo nainštalovať ten update a uvidíme, čo to dokáže. Prejdem na stránku blackmagicdesign.com, prejdem na support, nájdem si Blackmagic Camera. V tomto mojom prípade je najnovšia verzia 9.5 a stiahnem si pre svoj Mac tento software. Keď sa mi nainštaluje, môžem ho spustiť a stačí mi iba prepojiť moju kameru cez USBčko. A samozrejme nesmiem zabudnúť mať plne nabitú baterku. Poprípade môžeme dať kameru rovno do zdroja. No a keď celý ten update prejde, tak len kameru vypnem, odpojím a môžem začať natáčať. Pokiaľ teda dáme objektív s automatickým ostrením na kameru, môžeme prejsť do menu, nájdeme si Setup a hneď v druhej kolónke máme Autofocus Typ. A vidíme, že je tam pomlčka beta. Ide teda o beta verziu, nie je to ešte finál, určite sa to nejakým spôsobom ešte doupravuje. Môžeme si vybrať ostrenie podľa kontrastu alebo fázovú detekciu. Teraz mi stačí potiahnuť z pravej strany doľava a vyhodí mi 4 ikonky. Prvú máme skratku AF-S, čo znamená single shot alebo single zaostrenie, teda jednorazové zaostrenie, tam kde potrebujem, takže kdekoľvek na obrazovke môžem kliknúť a začne mi zaostrovať objekt. Ten mi zaostrí a pokiaľ chcem preostriť niekam inám, tak musím opäť kliknúť do inej časti obrazovky. Potom je AFC, kontinuálne zaostrenie, to znamená, že opäť vyberiem si bod, na ktorý chcem zaostrovať, ale tentokrát čokoľvek mi príde do toho bodu, tak mi už automaticky preostruje. Respektíve aj ja sa môžem hýbať tou kamerou dopredu, dozadu a stále mi to snaží kontinuálne zaostriť na ten bod, ktorý som si vybral. Pod tým máme v zátvorke takú kocku. To je v podstate zaostrenie nejakého objektu, ktorý nám to bude potom trackovať. Čiže tu máme prvé trackovanie a ide o objekty. Ideálne je, aby som klikol na niečo, čo je kontrastné, takže tam, kde sú rôzne čiary alebo prechody, či už farieb alebo svetelné prechody. Tam mi to veľmi pekne drží a myslím si, že tu je to veľmi pekne použiteľné. Otázkou je, že či to bude použiteľné aj na nižších clonách, ale aj pri mirrorlessoch som mal problém, že pokiaľ som používal nejaké veľmi nízke clony, ako bolo f1.8, tak tiež tam už bolo vidieť rôzne dýchanie alebo hauntovanie. Nie vždy to úplne dokonale fungovalo, ale tu som našiel tiež zo pár situácií, kde mi to nefungovalo, respektíve bolo tam viac vidieť to preostrovanie. Nie je to ešte na takej úrovni, ako by som si predstavoval. No a potom tu máme poslednú ikonku, je to taká tvár v oramovaní a to je Face Detection. Toto som si tiež vyskúšal, podľa mňa opäť, keď nebudem používať clony ako je f1.2 až f2 na nejakých dlhších ohniskách a použijem povedzme f2.8, tak si myslím, že tam to bude úplne krásne použiteľné na rôzne talking heads. Mám totiž problém, že ja si zaostrím nejakého človeka a on si potom sadne, respektíve opre sa o nejakú sedačku a je zase vzadu, alebo sa opre moc dopredu. Proste tí ľudia sa trošku hýbu. Aspoň ja ich nechcem veľakrát znervozňovať, keď vidím, že sú prvýkrát pred kamerou, že buďte na jednom mieste, nehýbte sa, pretože oni väčšinou riešia v hlave to, či to vôbec vedia povedať to, čo idú povedať, a všetky tieto zásahy vidím, že ich znervozňujú. A tu mi ten autofokus veľakrát vie pomôcť, že to jemné doostrenie tých pohybov
nie je pre mňa problém. Zatiaľ som to vyskúšal len na clone F4, tuto má pre mňa veľmi dobré výsledky na takúto prácu, tu som s tým veľmi spokojný. Na to, že je to len beta verzia a je to v podstate taký ten prvý update, tak si myslím, že je to veľmi schopné. Na záver by som to zhodnotil asi takto. Nemal som od toho veľké očakávania, ale aj tak ma to docela milo prekvapilo, že je to funkčné, je to použiteľné, treba sa s tým trošičku hrajkať. Na druhú stranu, nedá sa to porovnať napríklad s autofokusom, ktorý má Canon, ktorý mám už roky otestovaný. Nedá sa dohnať tie roky inovácií a technológií, ktoré do toho bušil Canon alebo aj iné značky jedným updateom. Ale je to podľa mňa skvelý krok od Blackmagic, že snažia sa implementovať práve tento autofokus, pretože OK, stále budú na forách rôzne názory, každý pracujeme rôzne, aj k tej práci pristupujeme rôzne a máme hlavne rôzne práce. Sú práce, kde určite nebudem používať autofokus, ale je na škodu, pokiaľ mám veľmi dobrú kameru obrazovo a hodila by sa mi napríklad aj na tie talking heads, kde by som chcel použiť autofokus a byť trošku odbremenený od toho, že musím stále preostrovať, keď tí ľudia sa hýbu a natáčam na nižších clonách. Takže myslím si, že tiež nám to spraví ten stroj trošku všestranejší, pokiaľ mám tých prác a ten zásah tej práce trošku širší. Ja budem čakať na to, že aký bude finálny tento update, ako to bude celé vyzerať. Chcem ešte otestovať aj iné objektívy, zatiaľ som mal len túto F4 verziu, ale chcem práve aj niečo svetelnejšie a otestovať, že ako to bude napríklad aj v tých lowlightoch a podobne. Len kvôli tomu, že aj keď opakujem sa, nemám od toho veľké očakávania, ale aby sme vedeli, do čoho po prípade pôjdeme, pokiaľ budeme chcieť nejaké svetelné sklo, že či to vôbec má nejaký zmysel pre nás mať s autofokusom, niečo takéto automatické, alebo radšej sa rovno pozerať už po manuálnych sklách. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, celkovo aj o tomto update, alebo o tej problematike manual focus versus autofocus. Aké máte práce a kde sa vám to hodí, alebo si to neviete vôbec predstaviť, aby ste to nechali na automatiku. Ja sa na vás budem tešiť pri nejakom ďalšom videjku, vidíme sa na budúce. Čaute.